V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pokoj tebe, drahý rodič, drahý starý rodič. Vitaj v útočisku modlitby na kanáli Dom pokoja. Dnes sa dotýkame témy, ktorá je nášmu srdcu najbližšia a zároveň nás robí najzraniteľnejšími. Sú to naše deti. Či už sú tvoje deti ešte malé a spia v postielke vedľa teba, alebo sú už dospelé a kráčajú po vlastných cestách, tvoje srdce bije pre ne. Viem, že v tvojom srdci je veľa lásky, ale často aj veľa strachu. Bojíš sa o ich zdravie, o ich bezpečnosť v tomto divokom svete, o ich budúcnosť a o ich dušu. Niekedy sa cítiš bezmocný, pretože ich nemôžeš držať za ruku 24 hodín denne. Ale mám pre teba dobrú správu. Boh môže. Boh je Otec, ktorý nikdy nespí. A On ti dal do rúk mocnú zbraň. Rodičovské požehnanie. Biblia nám ukazuje, že keď rodič žehná svoje deti, nebo sa otvára. Dnes večer využijeme túto autoritu. Pozývam ťa, aby si v duchu predstavil tváre svojich detí a vnúčat. Prinesieme ich pred Boží trón. Postavíme okolo nich ohnivý múr modlitby, cez ktorý neprenikne žiadne zlo. Uvoľni sa, zhlboka dýchaj a premeň svoj strach na dôveru. Nebeský Oče, Stvoriteľ života, prichádzam k Tebe s najväčším darom, aký si mi zveril. Prichádzam s mojimi deťmi. Tu v tichosti vyslov ich mená. Pane, oni nie sú moje, oni sú tvoje. Ty si ich utkal v živote matky. Ty si poznal ich mená skôr, než bol stvorený svet. Ja som len správcom, ktorému si ich dočasne zveril do opatery. Ďakujem ti za túto česť. Ale priznávam, Pane, že táto úloha je pre mňa niekedy priťažká. Cítim sa slabý. Často neviem, ako reagovať, čo povedať, ako ich ochrániť. Preto dnes skladám svoju rodičovskú korunu k tvojim nohám. Uznávam ťa za najvyššieho rodiča mojich detí. Ty ich miluješ dokonalou láskou, kým moja láska je nedokonalá. Ty ich môžeš chrániť všade, kým ja mám limity. Pane, preber plnú zodpovednosť za ich životy. V mene Ježiša Krista teraz vyhlasujem Božiu ochranu nad mojimi deťmi. Pane, chráň ich fyzické telá. Žijeme vo svete plnom nástrah. Chráň ich na cestách, keď šoférujú alebo cestujú. Pošli svojich anjelov, aby ich niesli na rukách, aby si neudreli nohu o kameň. Chráň ich pred úrazmi, pred násilím, pred nehodami. Chráň ich pred chorobami. Pane, Ty si lekár. Posilni ich imunitu. Nech sa ich nedotkne žiadna zhubná choroba, žiadna epidémia. Vyhlasujem nad nimi zdravie a silu, aby ti mohli slúžiť dlhé roky. Ale ešte viac, Pane, ťa prosím o ochranu ich duší. Svet, v ktorom žijeme, útočí na nevinnosť a čistotu. V mene Ježiša Krista staviam hrádzu proti vplyvu tohto sveta. Chráň ich pred zlou spoločnosťou. Odstráň z ich cesty ľudí, ktorí by ich chceli zviesť na hriech, na drogy, na alkohol alebo hazard. Daj im dar rozlišovania, aby spoznali falošných priateľov. Chráň ich pred vplyvom internetu a médií. Pane, zachovaj ich mysle čisté. Nedovol, aby pornografia, násilie alebo okultizmus znečistili ich srdcia. Daj im silu vypnúť to, čo nie je na tvoju slávu. Chráň ich pred ideológiami, ktoré popierajú tvoju pravdu. Upevni ich vo viere. Nech sú ako stromy zasadené pri vode, ktoré sa neklátia, keď prídu vetry pochybností. Pane Ježišu, Ty si miloval deti a kládol si na ne ruky. Prosím ťa, polož teraz svoje ruky na moje deti. Ak sú malé, daj im pokojný spánok a radostné detstvo. Nech rastú v múdrosti a milosti pred Bohom i ľuďmi.
Ak sú v puberte, v tom búrlivom období hľadania, buď im kompasom. Upokoj ich vzbúry. Pomôž im nájsť svoju identitu v tebe, nie v názoroch iných. Daj im pocit prijatia a vlastnej hodnoty, aby ju nemuseli hľadať lacným spôsobom. Ak sú už dospelé, sprevádzaj ich v ich rozhodnutiach. Požehnaj ich prácu, ich manželstvá, ich vlastné deti. Špeciálne ťa prosím, Pane, za moje stratené deti, za tých synov a dcéry, ktorí odišli z domu, ktorí prestali chodiť do kostola, ktorí žijú v hriechu, alebo ti neveria. Pane, moje srdce krváca pre nich, ako krvácalo srdce svätej Moniky pre Augustína. Ale dôverujem ti. Tvoja ruka nie je prikrátka, aby ich dosiahla. Nájdi ich tam, kde sú. Aj keď sú v najhlbšom bahne, aj keď sú ďaleko v cudzej krajine, ako márnotratný syn. Prebuď v nich hlad po otcovom dome. Pošli im do cesty niekoho, kto im zvestuje tvoju lásku. Nedovoľ, aby sa ich duše zatratili. Ja, ako ich rodič, stojím v trhline za nich. Obetujem svoje modlitby, svoje pôsty, svoje slzy za ich obrátenie. Verím, že dieťa toľkých slz nemôže zahynúť. Sedembolestná Panna Mária, Matka naša. Ty vieš, čo to znamená báť sa o dieťa. Utekala si s malým Ježišom do Egypta pred Herodesom. Hľadala si ho 3 dni v Jeruzaleme s bolesťou. Stála si pod jeho krížom, keď umieral. Ty rozumieš mojej bolesti. Ty rozumieš môjmu strachu. Zverujem ti svoje deti. Skry ich pod svoj ochranný plášť. Zasvecujem ich tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Buď im matkou, najmä vtedy, keď ja tu už nebudem. Keď ja im nebudem môcť poradiť, poraď im ty. Keď ja ich nebudem môcť objať, objím ich ty. Nedovol, aby sa niekedy odlúčili od tvojho syna. Svätý Jozef, ochranca svätej rodiny, tebe zverujem budúcnosť mojich detí. Prosím ťa za ich povolanie. Pomôž im nájsť prácu, ktorá ich bude naplňať a ktorou budú užitoční. Nech netrpia núdzu. Prosím ťa za ich budúcich manželov a manželky. Už teraz, Pane, pripravuj toho správneho muža a tú správnu ženu pre moje deti. Chráň ich čistotu do manželstva. Daj im sveté a verné manželstvá. Nech nezakúsia bolesť rozvodu. A ak niekoho z nich voláš do kňazstva alebo zasveteného života, daj mu odvahu povedať ti áno. Pane, odpusť mi moje rodičovské chyby. Viem, že nie som dokonalý. Možno som bol niekedy príliš prísny alebo príliš ľahostajný. Možno som im dal zlý príklad. Možno som ich zranil slovami. Prosím ťa, Ježišu, uzdrav tieto rany v ich srdciach. Nedovoľ, aby moje chyby deformovali ich obraz o tebe, nebeskom Otcovi. Doplň ty to, čo som ja zanedbal. Uzdrav naše vzťahy. Ak je medzi nami múr mlčania alebo hnevu, zbúraj ho. Daj mi pokoru poprosiť ich o odpustenie. Daj nám milosť začať znova. V mene Ježiša Krista teraz lámem každú generačnú kliatbu nad mojimi deťmi. Ak sa v našom rode vyskytoval alkoholizmus, rozvody, depresie alebo okultizmus, ja hovorím dosť, tu sa to končí. Krv Ježiša Krista pretrháva tieto putá. Moje deti sú slobodné. Nebudú opakovať chyby svojich predkov. Vyhlasujem nad nimi nové dedičstvo. Dedičstvo požehnania, viery a slobody. Ja a môj dom budeme slúžiť Pánovi. Svätí anjeli strážcovia mojich detí, pozdravujem vás a ďakujem vám. Vy vidíte tvár nebeského Otca a zároveň bdiete pri mojich deťoch. Prosím vás, buďte ostražití. Neopúšťajte ich ani na krok. Šepkajte im do svedomia, keď sú v pokušení. Zobuďte ich,
keď hrozí nebezpečenstvo. Veďte ich za ruku, aby nespadli do priepasti. Teraz, v autorite, ktorú mi dal Boh ako rodičovi, žehnám svoje deti. Ak môžeš, vystri ruky v geste požehnania. Žehnám vás, mená detí, v mene Ježiša Krista. Žehnám vašu myseľ, aby poznala pravdu. Žehnám vaše srdce, aby bolo plné lásky. Žehnám vaše ruky, aby konali dobro. Žehnám vaše nohy, aby kráčali po Božích cestách. Žehnám váš vchod i východ, vaše vstávanie i líhanie. Nech je nad vami Božia priazeň ako štít. Nech ste hlavou a nie chvostom. Nech ste požehnaním pre tento svet. Pane, odovzdávam ti svoj strach. Viem, že strach je opakom viery. Keď sa bojím, hovorím tým, že ti neverím dosť. Ale ja ti chcem dôverovať. Ty miluješ moje deti viac ako ja. Ty si za ne zomrel. Preto sú v tvojich rukách bezpečnejšie než v mojich. Daj mi milosť pustiť ich. Prestať ich kontrolovať, manipulovať, dusiť svojim strachom a zveriť ich tebe. Daj mi pokojný spánok s vedomím, že ty bdieš. Modlím sa aj za všetkých rodičov, ktorí teraz plačú. Za rodičov ťažko chorých detí. Za rodičov, ktorým deti zomreli a teraz sú v nebi. Pane, utíš ich bolesť. Daj im nádej na stretnutie vo večnosti. Modlím sa za rodičov, ktorých deti sú vo väzení alebo na ulici. Daj im silu neprestať milovať. Ďakujem ti, Pane, za dar materstva a otcovstva. Je to ťažká, ale krásna cesta. Pomôž mi vytrvať až do konca, aby som raz mohol stáť pred tvojim trónom a povedať: Hľa, tu som ja i deti, ktoré si mi dal. Zakončíme túto modlitbu slovami Áronovho požehnania, ktoré teraz v duchu kladiem na čelo každého môjho dieťaťa. Nech ťa žehná Pán a nech ťa chráni. Nech ti Pán ukáže jasnú tvár a nech ti bude milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k tebe a daruje ti pokoj. Mária, kráľovná rodiny, oroduj za nás. Svätý Jozef, oroduj za nás. Svätá Monika, oroduj za nás. Všetci svätí a anjeli, orodujte za naše deti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Choď v pokoji, drahý rodič. Tvoje deti sú teraz zahalené do modlitby. Boh je verný a postará sa o ne.